No, čistý Vítejte v Kultúrkaste číslo 37, momentálne je nás tu menej, keďže tu má z rodinných dôvodov voľno, ale za to, čo nám Chýba v kvantite nám nechýba v kvalite, pretože je tu som ňou veľký, on je naozaj veľmi vysoký, slovenský publicista, redaktor, spisovateľ a všetky tieto veci, uh, Mišo Habran. Vítaj. Čau Dano, ďakujem pekne, čau. to je jak vo Vegas pri vítane. Ja sa snažím, zase čo ne, nemám tou sálou Aha. možnosť, tak dobehnúť to slovami. Jediné, čo vieme dristať, takže... Počkaj, nemám tou sálou, tým, ale teraz útočíš na mňa, lebo to je moje štúdio. Koko, toto to je z každej strany niečo. Hej. To je ako so ženami, vieš, to si musíš dávať bacha na to, čo povieš. Čakaj, ale preto ja ho robím s chlapmi, aby som si nemusel. musel. A jednu som sa rozvedol a druhú... No to je uh, <laughs> Už je zakopaná. No, <laughs> je, Mišo, ideme sa rozprávať o náboženstve na Slovensku, čo je podľa mňa taká téma, s ktorou ty ako vyštudovaný teológ, evangelický, ano, že ano. máš skúsenosti, alebo sa k tomu, myslím, že aj vyjadruješ občas k týmto... Áno. Chodíš do kostola vlastne? Toto ma zaujíma. Chodívam ešte stále. Mm. No. A čo, tam, čo sa tam deje? Lebo, <laughs> lebo ja som chodieval s, s bývalou manželkou do katolického občas a bol som, uh, mal som inšpirácie na stand-upy, tak poviem. No to ti verím úplne, ale <laughs> ja som si už vybral miesto, kam chodím a okay. tam konečne sa... Ako by deje to, čo si myslím, že by sa mohlo odohrávať. A keby sa aj odohrávalo v iných kostoloch a chrámoch na Slovensku, tak by sme mali asi trošku menej problémov. Mm -hmm. Takže ja som s mojou farárkou veľmi OK a som vždy zvedavý na to, čo hovorí. Okay. Nedarí sa mi chodiť úplne pravidelne, je to kvôli času, ale... Darí sa mi napríklad aj, keď cestujem alebo v zahraničí, vždy sa rád idem pozrieť na služby mm -hmm. A porovnávam trošku tento skanzen s tým, čo sa deje v zahraničí. Áno. Máme, myslím, že vo všetkých aj, aj tých kresťanských odnožiach na Slovensku takú, jak by som to povedal, radikálnu vetvu, ktorú už možno ani ten Vatikán si nejde celkom celý. <laughs> no. ale, ale dobre, však evangelické náboženstvo je niečo trochu iné. Hej, my si uh, už nejdeme 500 rokov. No. Áno, áno, ale teda... Ak... Ja by som takto začal, lebo tu nejak, uh, ktorý tu dneska není, mi vždycky vyfúkne takú vetu, že ako si sa dostal k muzikálom, k Tarantinovi, k všetkému, čo tu preberáme. Ako si sa dostal k náboženstvu? Ako si sa dostal k tomu, že uh, si to, čo si ten? ten... Uh, no ja som uh, to vyštudoval proste. A vyštudoval mm -hmm. som to preto, lebo som sa rozhodol, že to chcem vyštudovať. Mm -hmm. a, a rozhodol som sa okrem iného aj preto, že uh, istá časť, teda polovica mojej rodiny je z takej akože starej, by som povedal, že, star, že veľmi staré evanielickej rodiny, ktorá patrila medzi k prvým alebo patrila k prvým vôbec ako reformovaným rodinám v Úhorsku. Mm -hmm. Čiže tá tradícia uh, v časti tej polovici rodiny vlastne reformačná má uh, niekoľko storočí. Čiže mm -hmm. pre mňa to vlastne nebolo nejaké neprirodzené prostredie, ja som ho veľmi dobre poznal a bolo o to viac že sa prežívalo v tom minulom režime tak, ako sa prežívalo, tak o to viac bolo prítomné v tom domácom, v tej domácej tradícii mm -hmm. a v takej tej ústnej histórii, ako by som povedal. Mm -hmm. Čiže je to, aj, je to aj väzba na predkov, je to väzba aj na nejaké konštituovanie identity, ktoré už v tom čase vlastne odolalo niekoľko storočí a to vytvára, myslím si, že aj taký pocit, dvojitý, na jednej strane hrdosti a možno na druhej aj istého záväzku vlastne. Uh -huh. A možno pocit spolu zodpovednosti za to, ako, ako to vyzerá. Uh -huh. A teda nevyzerá to úplne dobre. No. Uh -huh. V kontekste našom Slovenskom. Čo je ale také paradoxné, keď si uvedomím, že teda tí, naša generácia pred nami tu mala totalitný režim, ktorý aktívne potlačoval náboženstvo. Uh, ktoré teda prežívalo v nejakých formách takto, ako keby tajne alebo neúplne, uh, že by boli s tým OK. Uh, vládcovia, my máme na Slovensku vládcov, vládu. V <laughs> Amerike majú government, tam governujú, akože spravujú no. a my na Slovensku nám vládne niekto. Tak, tak to máme tak. No a vládcovia vtedy určili, že náboženstvo teda nie, ale, ale uh, ideológia toho času. A mňa to fascinuje, že my sme reálne vlastne na území, kde sa akože do veľkej miery nemohlo, alebo nemalo, byť, mal, mal si byť ateista presvedčený a birmovaný, ale, ale vlastne dneska sa môže a napriek tomu ty to hodnotíš tak, že si není ako keby úplne celkovo s tým stavom toho asi uh, tejto no ako by som povedal, církvi, alebo náboženstvo, alebo uh, v čom? Že ja si myslím, že uh -huh. je to inak veľmi zložitá otázka, čo sa deje ako vlastne s náboženstvami tými mm, etablovanými uh -huh. na Slovensku. Lebo mám pocit, že boli v lepšej forme napríklad v 90 rokoch, ako sú teraz. A keď hovorím v lepšej forme, tak mám tým na mysli veľmi kľúčovú vec a to je istá ako intelektuálna produkcia. Okay. A Dokázali vlastne ešte čerpať v tom období aj z e, istého etosu, ktorý sa spájal podľa mňa aj s takou spomienkou na hrdinstvo, lebo katolíci mali ešte v tom čase napríklad ľudí ako Bosrholec, ktorí mm -hmm. boli veľmi aktívni. E, pamätám si aj na biskupa Baláža, ktorý e, zviedol veľmi a e, vyčerpávajúci zápas s Mečiarom. Mm -hmm. A to bolo proste v čase, keď tie církvy ešte boli schopné odpo klásť odpor uh -huh. vládcom. Áno. A dnes uh, je to extrémne vzácné, aby si videl nejakých cirkevných predstaviteľov klásť odpor. Uh -huh. A naberá to taký ten uh, charakter uh, nejakej fúzie alebo takej podivuhodnej, takého podivuhodného súznenia. A keď sa len tak zbežne pozrieš na tie, dajme tomu, církevné pozície alebo vyjadrenia k pomerne závažným veciam, ktoré sa v spoločnosti dejú, tak vlastne zistíš, že je to už tá práca s jazykom, ktorý mnohí ľudia poznali z minulého režimu, že hovoria nejaké veci, ktoré nič neznamenajú. Mm -hmm jednoducho nevedia už ako presne diagnostikovať spoločnosť, nevedia sa tým pádom k nej veľmi presne vyjadrovať. Občas sa im to samozrejme podarí, ale v skutočnosti sa dostali do tej fázy takého veľmi obradného súcitenia s politickým establishmentom, v ktorom sa vlastne ako brutálnym spôsobom reinštaloval obchod s odpustkami, vrátanie evanelickej cirkvi, mm -hmm. keď sa vlastne vymieňajú isté akože metafyzické tovary za nejakú finančnú alebo politickú podporu. Videli sme to napríklad pri osádzaní tej nevkusnej sochy Gorazda. Áno. Čo v kontekste. Uh, nejakej verejnej, by sme tam zase spoločenského morality, proste tej morálky, ktorú ty očakávaš od vládcov, je ako skutočne, keď si zoberieš osoby a postavenie tohto aktu, tak uh, to pripomína takú tú záverečnú, dekadentnú fázu stredovekého katolicizmu, keď sa obchoduje vlastne už s čímkoľvek, za čokoľvek. A vždy je to vždy iba medzi politickými predstaviteľmi a klérom. Uh -huh. Ako tou dekadentnou fázou veľmi súhlasím, ja si myslím, že tak úplne na konci tej cesty, nechcem byť veľmi extrémny, ale na konci tej cesty stojí podľa mňa Vladika Kirill s jeho bojovými uh, posolstvami pre tých... Rusov, aby sa im teda akože lepšie išlo umierať, čo bola v podstate často funkcia toho uh, náboženstva, ale vyslovene, keď je to niečo, kde uh, ten, to náboženstvo podporuje vojnu, uh, tak potom sme sa asi dosť vzdialili od nejakej pôvodnej myšlienky, ak hovoríme o kresťanskom náboženstve. Uh, prečo, prečo je to takto? Je to nejakým spôsobom tým, že ľudia to takto chcú, alebo je to vzdelaním, alebo môžu za to tie elity, alebo môže za to skôr tá uh, pospolitosť. Myslíš tá pospolitosť? <laughs> tá, <laughs> tá, tá, tá pospolitosť. Tá ja pospolitosť už. už. No. Nie, ale, no, ja si myslím, že to súvisí s tým, čo sme začali hovoriť, že vytratila sa odvaha hovoriť veci mm -hmm. v cirkevných kruhoch. Je veľmi pozoruhodné sledovať, že častejšie dnes niektorí kňazi útočia vlastne na veľmi ako marginálne a slabé skupiny obyvateľstva a nepustia sa proste hej, do akože veľkých gangstrov mm. a proste ľudí, ktorí vytiahli akože miliardy z rozpočtu a tak. Na nich nemajú, hej. Ale akože kopnúci proste do deciek, ktoré majú nejaký akože gay bar, tak mm. na to akože oni majú vždy odvahu, hej ale akože rozobrať proste ľudí, ktorí 20 rokov proste vykrádajú túto republiku, že to nenádeš ani raz, hej? že uh -huh. žiadne video nenádeš proste ne, akože nemajú na to gule. Uh -huh. Že to je vlastne ako tá vec, ktorú že Tono Svrhoz ešte mal, mal ju aj Baláš, uh -huh. katolíko, ale mal ju aj, aj ďalší Moravčík, ďalší Jano Suchaň. Veľa ľudí bolo takých kazateľov proste aj v v RKC, ktorí mali odvahu tieto veci pomenúvať a vystupovať proti nim a hovorí, že toto proste nie je správne a nie je to normálne. S, mm. s morálne poškodenými ľuďmi nemôžeš vybudovať uh, uh, morálne bezúhonnú spoločnosť, proste to nefunguje, hej. Akože ty nemôžeš mať Lego, ktoré sa ti najskôr roztopí v noci na radiátory a potom z neho ideš stavať mm. uh, hrad Harryho Pottera. Proste. <laughs> a, a toto sa tu stalo. Mm. A je to jedna z dôležitých funkcií náboženstiev, on mala robiť istú korekciu ako verejného života. Keď teda pristaneme na tú hru, že zjavne tu nikto nerešpektuje znenie ústavy, ktoré hovorí, že ano. my vlastne nie sme, ale tak akože realita je vlastne taká, že my nie sme, hej, že tu bežne v správach sa hovorí o svetom otcovi, hej, pričom to je ako veľmi zvláštne, lebo ako v sekulárnej republike deklarovanej používať v oficiálnom jazyku akoby, že náboženské tituly je ako je to, je to, už to nie je nábožensky neutrálne. Áno. Čiže my vieme, že v skutočnosti nie sme, že deklarujeme, že sme, ale v skutočnosti nie sme. A ak teda nie sme, tak uh, môž, máme, myslím si, že právo a dokonca aj akože istú legitimitu občiansku očakávať od týchto cirkevných kruhov, aby sa teda ako konkrétne k nejakým veciam vyjadrovali a oni to oni to robia buď s veľkou nevôľou, alebo to vôbec nerobia proste. Hej. Mm -hmm. Ja som uh, Ja ešte predtým, ako sem, som sem prišiel, tak som si to tak akože znovu prezrel a to sú iba také vážne, vágne formulácie dajme tomu spred 5 rokov, keď Janka Kuciaka zavraždili, mm -hmm. že no, že s tou korupciou niečo a tak, hej, akože intenzita toho jazyka sa nedá porovnať ano. napríklad s vášňou, ktorú oni používajú keď akože hovoria o LGBT. To znamená, mm. že ako môžu sa o tom hádať a interpretovať to, ale zdá sa, že pre nich to možno nepredstavuje až taký morálny problém ako otázky ľudskej sexuality. A potom je otázka, že vlastne prečo? Podľa mňa na to by sme si mohli dneska odpovedať, pretože mňa toto vždy tiež fascinovalo, že keď sa človek pozera akože úplne neznali z vesmíru na tú uh, na tú cirkev a to O, o, proti čomu stojí, alebo za čo sa najviac bije, že čo sú tie hodnoty, tak o, momentálne to vyzerá, ako keby Ježiš bol niekto, kdo, o, koho keď prišli vlastne tí zákonníci za ním a spýtali sa ho, no tak ty si nám zrušil zákon a povedz nám nejaký, že, že ten zákon, že ma, ma, Marek, to je 12. kapitola, 30. verš tam je za prvé homosexualitu nenávidím všetkých ich najhorších potláčať a za druhé nepúšťajte sem imigrantov žiadnych. Ale... Um to tak není, že celkom. Tam je, tam je milovať Boha a milovať bližného svojho a to je trošku, trošku e, tiež ďaleko, než proste ako keby rozdielovať tú spoločnosť. Ja mám stále akože dojem, že keď čítam Bibliu, tak e, na rozdiel od e, povedzme toho, ako na mňa pôsobí to náboženstvo z tých médií alebo proste tie vyjadrenia, často samozrejme na svetle výnimky, e, to náboženstvo má spôr tendenciu spájať alebo nejakým spôsobom hľadať alebo hlásať tú lásku medzi ľuďmi a to pochopiť Uhum. a toleranciu, čo dnes ako keby slovo tolerancia je vulgárne slovo tých druhých, ktorí sa tým snažia vlastne zničiť túto spoločnosť. No, neviem, čo ti mám povedať. Veľké množstvo ľudí proste má tento zvláštny zážitok z toho akože verejného náboženstva na Slovensku, uhum. ktoré je poprvé sa že nepoučilo z toho, akú dramatickú podobu môže mať napríklad politický katolicizmus na Slovensku. Tá neschopnosť, akože poučiť sa vlastne z toho, že, že to môže veľmi zle vypáliť a že vlastne hmm. môže to naozaj veľmi zle vypáliť že pre všetkých a neustále vracanie sa k tomu pokusu disciplinovať spoločnosť, hmm. ale opäť nie celú. Nie celú. A toto je vlastne najzaujímavejší rozpor akože v ich verejného vystupovania, lebo oni reálne systematicky desiatky rokov vynechávajú zo svojej kritiky ľudí, ktorí sú za stav spoločnosti zodpovední absolútne kľúčovým, nespochybniteľným spôsobom uh -huh. a to je politická kasta. Uh -huh. Hež, a, a tá je vlastne, že mimo kritického zorného pola církvy. Minimálne, minimálne proste my sme tu mali predsa scény zo súkromného života niektorých exponovaných konzervatívnych politikov, uh -huh. ktoré sú proste šílené, ty vole, šílené akože to je normálne proste kaligula, koniec uh -huh. vlády, hej. Uh -huh. A nič. A že nič, hej. Uh -huh. A potom sú tu dva ľudia, ktorých zastreli terorista na ulici uh -huh. a niekto od nich povie, že možno, že išli v niečom inom a že no. boli hriešní. Áno, že boli hriešní. To je podľa mňa tá, to že to je, a tá že toto je, to, Vieš, ale toto je akože Častokrát sa hovorí, že pokrytci, farizej vieš, ale toto sú vážne zlyhania. Mm. Toto sú vážne zlyhania, aj z pohľadu morálnej teológie, aj z pohľadu akože podstaty učenia cirkevného. A, a je veľmi dôležité možno povedať, že toto je prístup, ktorý vlastne sa už vyskytuje takmer iba na Slovensku v skutočnosti. Mm. Hej, že snažia sa tu oni modelovať akúsi náboženskú situáciu, o ktorej tvrdia, že je pravoverná, uh -huh. ale v skutočnosti sú už od čias, keď sa zbavili Roba Bezáka, akože vo veľmi schizmatickej uh -huh. situácii, hej, ktorá ich vzdialuje vo veľmi mnohých kľúčových otázkach od učenia Františka, uh -huh. ale aj od ľudí, ako je Tomáš Halík hej, uh -huh. v Prahe, od... Uh, Rakúskych kolegov, nemeckých kolegov, teda od ľudí, ktorí dokázali pre náboženstvo nájsť miesto v prosperujúcej a neparanoidnej spoločnosti, uh -huh. kde cirkvi nešíria hoaxy, uh -huh. ale sú konštruktívnou silou, napríklad sú aj psychologickou oporou, ale uh -huh. sú aj sociálnou oporou pre ľudí, ktorí sú osamotení, opustení, ktorí ich nezahlcujú ako. Uh, varovaním a zastrašovaním a tým jazykom ako vrchol, vrcholné renesancie, uh -huh. ale proste nabehli a dokázali žiť vlastne v demokratickej spoločnosti a stali sa ako jej hodnotnou súčasňou. Hej? Že, uh -huh. že, že majú svoje miesto. Ako, samozrejme, že strátili to teokratické postavenie, ktoré mali ale majú stále svoje miesto, majú ho, myslím si, že e, e, veľmi rešpektované. Vidieť to aj od stavu, e, dajme tomu, pamiatok, ktoré im vlastne vš európske peniaze, národné peniaze, všetko sa stále dookola opravuje. A u nás vzniká naopak taký dojem, že táto, pracovne to nazvem schizmatická teológia ako posadnutosťou sexualitou iných mhm. ľudí, že to je vlastne ako kresťanstvo. Ja si myslím, že v skutočnosti je to ako kľúčová strategická chyba v ich rozhodnutí venovať sa tejto otázke, pretože prídu vlastne o ľudí a my to vidíme vlastne na tých ščítaniach obyvateľov, ktorých... 10 roč Aj. za desať za ročie stre strácajú cca 10% veriacich. Hej. Čiže uh, ak tam nedôjde, a to hovorím teraz o všetkých tých veľkých mm. ako denomináciách, ak tam nedôjde k nejakému uh, prebudeniu, mm. tak uh, v tomto trende uh, to bude pokračovať a prídu proste o sympatie a podporu veľkej časti populácie a čo sa už vlastne teraz deje, pretože sa vlastne profilujú dnes ako významná politická sila, ktorá sa však prejavuje iba z pozadia a po druhé verejne vystupujú monotematicky dookola, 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 stále na tú istú tému a pôsobí to už nie je veľmi štandardne, ak by som mal byť ako, že elegantný, ale skôr to už pôsobí tak, akože monomanicky, hej, že jednoducho, ako keby sa už nič iné v tej spoločnosti proste nedialo, čo im stojí za pozornosť. Uh -huh. A toto všetko vytvára predpoklad na to, o čom môžeme hovoriť, že ľudia budú nakoniec svoj duchovný život pestovať v sektách a v paralelných náboženských spoločnostiach. Tam myslím, že sme sa dostali možno aj k tej mojej skúsenosti, ja to len už som samozrejme v nejakých aj médiách aj aj to asi o tom trochu hovoril, ale pri tomto dieli by som rád ako povedal také svedectvo teda o, o tom, jak som to mal ja. Moji rodičia, keď som bol veľmi malý, boli v cirkvi bratskej, skade sa dostali do o, takej evangelikálnej sekty Modrý kríž kde vlastne ja som zažil detstvo v podstate až do dospelosti, kde mi bolo vlastne zobratý, bola taká izolácia, zobrali televízor, zobrali hudbu, zobrali knihy, zobrali všetko a ja som mal teda vyrastať akože bez nejakých vecí vôbec a s tým, že teda obrovské množstvo násilia so, teda od rodičov aj z, od členov tých sekty, už aj teda fyzického, aj psychického do, do extrémnych, uh, by som povedal, výšin, pričom v tej sekte bolo normálne napríklad rozoberať uh, masturbáciu pred uh, uh, celým zborom alebo podobné proste šialenosti. Že anonimných masturbátorov? Alebo? Aj také, by sa to dalo také, názvať, také ši... akože sexualita veľmi uh, no, jasne, to v je týchto tam, veciach no. je. Ja na to mám, to je možno moje vysvetlenie, Uh, pretože môj otec, on sa vždycky, keď sme akože, ako deti niečo na túto tému začali, akože už potom, keď sme neskôr dospievali, tak samozrejme je tam rebelia nejaká už taká, ale, ale ja som bol vždy ak, taký, ja som rebeloval, vždy som bol proti všetkému, ostalo mi to doteraz. A... <laughs> niekedy je to na dobre, niekedy sa musím trošku aj naučiť počúvať. Ale tam ja som uh, proste zažil úplne fantastický moment, keď sme sa bavili treba z homosexualite a môj otec sa vyslovene vždycky pri tej téme strašne rozhneval. Aj roky, roky potom na tej terapii som si uvedomil, že Niekedy tento hnev na tieto sexuálne témy má veľmi jasný koreň a to je ten, že tá téma proste v, to, v tých ľuďoch je veľmi uh, dráždivá pre nich vnútri, preto je tam tá emocia, lebo tá emocia je skutočná, oni ju namieria proti niekomu, proti tým ľuďom, ktorí tam... Mám kamarátky, kto, kamarátka jedna je uh, chodí do kostola občas, ale uh -huh. teda tam sedí vzadu a uh, keď... Uh, hovoria o LGBTI, tak akože jo ja povie, no tak čo už ja tu chodím, že kvôli, lebo som veriaca. A to chodí, prepač, to do tejto partie chodíš? Nie, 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 bo nie, nie. Už chodí do kostola. a, uh, a proste vychová vás k priateľkou dieťa, ktorý tento štádie jej nedá žiadne záruky a tak ďalej. Čiže vlastne uh, tí ľudia majú tú spiritualitu alebo tú, to, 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 že ich, ten, alebo tento svet ich nejakým spôsobom privádza k tomu Bohu, ale tá inštitúcia, ktorá by mala ako keby tých ľudí uh, brať k sebe a to vlastne, čo ich spája, že teda beria v... V Boha, alebo nejaké duchovno, alebo toto, s tým by mala viesť, možno radiť, pomáhať, alebo tak, ale miesto toho e, mám pocit, že ich odrádza, alebo presne, ak si povedal, že môže ich e, nejakým spôsobom aj hnať, naháňať vlastne takýmto, mm. všetkým alternatívnym hnutiam, ktoré e, fú, tam už e, ako keby je skôr nejaká sila tej osobnosti, kde je tá postava, ktorá proste tam, hovorila, tam bola teta Jordika sa volala u, vás, hej. u nás v Modrom mm -hmm. kríži a ona vždy hovorila, že o, ona není vlastne vedúca, že ona nie nič, že ona je jedna z nás. Som zistil, že to veľakrát hovoria takýto, čo není sú jedni z nás. A často ľudia opakujú niečo e, takto veľmi e, freneticky, by som povedal, až, keď e, to není pravda. Napríklad e, naši rodičia nám hovorili, že nás bijú preto, lebo nás majú radi, a druhé deti, čo rodičia nebijú, tak to sú tí rodičia, ktorých nemajú tak radi a z nich budú zlé deti. Mm -hmm. A ja potom som bol spoločný a ja som sa čudoval, že jak to je možné, že ho rodičia nebijú a že on je taký, že je super chálan. Že uh -huh. to mi nejak nesedí. A nejak to potom prerastlo do toho, že som neveril v podstate, alebo neverím asi ničomu, čo moji rodičia to vedeli. No. A... Že keď vám napríklad neuvarili, tak ti hovorili, že to je preto, aby sa sa najedol. Hej? <laughs> taká no, teológia modrého kýže. Oni ešte existujú? Táto oni existujú. Zfakt? Ja som vlastne o tejto sekte hovoril tak možno presnejšie, alebo nie takto nadnesenie, v nejakých médiách, v rôznych, uh -huh. teda asi skoro všetkých. A ozvalo sa mi veľa ľudí, že buď kamarát, hovorili napríklad veľmi zaujímavé historky, mňa, že kamarát bol v tej sekte, odišiel a dodnes je to fantasticky inteligentný týpek, že on s ním nejaké súťaže riešil, nejaké matematické a neviem čo, že proste super týpek, akurát, že proste odišiel z tej sekty a doteraz sa nevie rozprávať so ženami. Má proste s tým problém, pretože tá sekta vyslovenia. Nie, že potlačala sexualitu, tam to bolo úplne drastické v tomto smere. Ja by som, lebo teraz, keď si to aj spomenul, aj... Tie témy, ktoré sa pretraktujú, ja, možno bolo dobre vlastne povedať pre ľudí, ktorí nás uh, počúvajú, ale aj pozerajú, lebo proste vieme, že aj nás možno bude niekto pozerať. Vieme, že nás vidíte. Že nás vidíte, ale my sa dáme predavovať polským dubbingom, čiže, <rý> čiže bude to trošku iné, ale uh, možno je dobre povedať vlastne, že odkiaľ to uh, pramení ako celá tá vec, prečo sa tematizuje do takej miery sexualita. To je, to je veľmi zaujímavá otázka. Lebo ako nemusí to byť každému jasné, že prečo vlastne sa toto nejak rieši. Samozrejme, tie cirkevné kruhy majú akúsi zámienku, pretože tvrdia, že sú tu nejaké politické hnutia alebo nejaké o, aktivistické hnutia, ktoré chcú presadiť nejaké práva. Všetci veľmi dobre vedia aj v ich partiách, že tieto práva nikoho neohrozujú, neohrozujú spoločnosti, že sú prijaté skôr v krajinách, ktoré patria k najlepším krajinám na život. Uhum. Sú to prosperujúce krajiny, kde nie sú vojny, kde sa to, čo u nás sa deklaratívne rozpráva, tam to naozaj existuje, ako sociálna súdržnosť, spolúčasť na živote ano. iných ľudí, starších, opustených. Model, ktorý oni presadzujú, skôr patrí do oblasti akože Uganda, Islamský štát, lebo si myslia, že takto by to nejakým spôsobom mohli uhrať. Uhum. Čiže jedna vec, ktorá mne prichádza na um, lebo uh, uh, ako z, z, takého môjho um, ešte para vedeckého alebo akademického výskumu uh, sa venujem akoby, že špecifické veci a to je akože výskum apokalyptickej literatúry alebo oh. apokalyptického myslenia. A myslím si, že to má veľmi veľa dočinenia z predstavu že akože čistoty a nečistoty. Áno. A ak niekto dnes má naozaj veľký problém vo všetkých církevných spoločenstvách so sexualitou, tak to do veľkej miery súvisí s neschopnosťou vlastne pochopiť akože princípy slasti, mm -hmm. princípy seba naplňania v sexuálnom živote. že Sexualita je stále považovaná za reprodukčnú a biologickú povinnú jazdu, ktorá však nesmie prinášať žiadny iný no. uh, transcendentný ako zážitok, pretože ešte to skúsim akože problematizovať. Uh, sexuálny život prináša ľuďom bez ohľadu na sociálne, ekonomické, zázemie, náboženské pres presvedčenie istú formu transcendencie, mm -hmm. A istú formu oslobodenia ducha momentálneho, keď ich hlavy a mysle a ich podnety nie sú kontrolovateľné a nespadajú pod žiadnu autoritu. Mm -hmm. Človek je v, pri zdravom sexuálnom živote najviac sám sebou. Mm -hmm. A to je veľmi v rozpore vlastne s tou politickou predstavou náboženstiev ktoré majú tendenciu snažiť sa kontrolovať ľudí do najhlbšej ich intimity. Uh -huh. Čiže sú to vlastne úteky. Ako keď dieťa uteká z domu, tak vlastne sexualita je považovaná za nebezpečný nástroj ako úteku z dosahu autority. Pretože má v sebe istú oslobodzujúcu hlbokú vec, ktorá ľudí zásadným spôsobom štruktúruje. A vidíme to veľmi dobre vtedy, keď. Je to dramaticky naopak a ľudia majú traumy alebo veľmi zložité sexuálne zážitky alebo zneužívanie rodičmi, príbuznými, že do akej veľkej miery ich to dokáže psychologicky a psychicky poškodiť. Čiže je to kľúčová vec v živote ľudí. A ten, kto má kontrolu nad kľúčovou, život, kľúčovou, vecou života ľudí, má kontrolu nad životmi ľudí. Čiže e, tá téma sexuality, ona nie je vlastne spojená len s takým nejakým akože, e, tým e, pohoršením ako kamionistickým, že, e, že, nebudem to pozerať, hej, že hen tam tí nejakí buzeranti alebo čo. Lebo to sú také tie akože blbé taxikárske reči hej, o polnoci. Ale že je to vlastne istý konštrukt, ktorý však žiaľ nemá žiadnu oporu v teológii uh -huh. a napája žiaľ aj to moderné kresťanské učenie, moderné ale teraz iba v zmysle časovej osy, ale nie akože modernosti prístupu, na veľmi ako archaický a veľmi, ja si myslím, že nebezpečný e, prístup k človeku a k jeho integrite. Mm. Čiže preto vlastne hovoríme o sexualite, lebo sexualita je spôsob kontroly. To som veľmi rád, že počujem, <kým> lebo mi to príde ako uh, niečo, čo, o čom sa tu nehovorí asi určite nie v uh, nejakom uh, verejnom priestore tak, pretože tá sexualita je tu... čo Ja som z toho pomerne uh, nešťastný až na... Samozrejme, nejaké zahraničnú tvorbu, kde je vyslovene ukazovaná aj v pozitívnom zmysle, tak vidím ako keby primárnu vec v médiách všeobecne je keď sexualita je ako keby niečo zlé, čo láka ľudí, aby robili nejaké zločiny alebo je nebezpečné, pretože kvôli zdraviu alebo niečo také. Prílišný ako keby tlak je, je taký, že. O, o, sexualita samotná už je niečo, už skoro, ako keby niekto chcel brať drogy, nedaj Bože. A mm. že už to, je, už to je nejaké, že oddávam sa nejakej rozkoši, nejakej radosti a to už je podozrivé. Lebo v skutočnosti mám byť tu, pracovať a modliť sa. A to by bolo akože asi najlepšie, čo by som mal robiť. Dobre hovoríš. Preto aj sexuálna <hým> výchova je takým spôsobom atakovaná. Ale ešte je dôležitá vec, lebo ty a ja pracujeme s jazykom a si na to rovnako citlivý a vieš a všímaš si, že zároveň jazyk, ktorý sa používa na uh, to odmietanie sexuality, je uh, jazykom detí vlastne. Ale takých mm -hmm. ty akože falošných detí. Hej, mm -hmm. že, že to je že to sú dospelí, ktorí dabujú proste sám doma. Hej? Že ty vieš, že to vlastne není ako že 11 ročný chlapec, ale že je to nejaká proste Anička Šišková z Astorky, ktorá akože má detský hlas. A že títo ľudia takýmto akože falošným detským hlasom a falošnými detskými zdrobnelinkami akože rozprávajú o sexualite. Hej? Mm -hmm. Všetko je také, akoby, že vieš, ako na návšteve v Disneylande, že tu, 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 a že to je taká že veľká infantilizácia témy, ale v skutočnosti to robia preto, lebo oni sa hámbia o tom rozprávať. Mm -hmm. Oni sa hámbia vlastne normálnym jazykom dospelých ľudí rozprávať o najkľúčovejšej veci ľudského života. Ano. A teda musia to pomenúvávať takýmto akože falošným detským jazykom a robiť z toho niečo, čo Akoby, že, že už vôbec to nie je to. hej. Uh -huh. Už vôbec to nie je to, lebo sexualita predsa obsahuje najvýznamnejšiu, najvýznamnejší náboj vášne, aký existuje. Uh -huh. Totálne na individuálnej úrovni. A je to pri zdravej sexualite, hovorím stále dookola, je to vec, ktorá ľudí nesie extrémne ďaleko proste. Uh -huh. Dodáva im energiu, dodáva im lásku proste, dodáva im poznanie dodáva im spojenie s vecami, ktoré za bežnej prevádzky dennej nezažiješ. A jednoducho toto všetko je absolútne ako v rozpore s tou rigidnou predstavou o tom, že ako má vyzerať ľudská spoločnosť. Ale my vieme, že poslanie ľudí nie je proste iba slúžiť vládcom, ale byť slobodnými. Mm -hmm. To je naše hlavné poslanie a tým pádom s týmto nemôžeme veľmi súhlasiť. No ja si myslím, že hlavne asi taká vec, ktorá je v tej ozajsnej sexualite, je taká tá pravda. Lebo málo kto, že taký človek, ktorý ide potom, alebo potom, čo ho naozaj uh, je pre neho uh, dôležité na tomto svete, treba znajsť si ženu, muža, partnera, partnerku, ak proste to, čo, čo začím mu srdce píšti, tak je skutočné, že, že nikto nejde teraz uh, proste mať sex s niekým, kto sa mu nepáči, alebo tak, hej, akože osobne sa, uh, kto by sa za tým, akože, dychtil, že to chcem. Proste tí ľudia sú veľmi pravdiví v tom, keď prejavujú svoju sexualitu. Keď je niekto proste zvrhlík a je, má veľmi... Uh, tak taký morálny relativizmus, až taký oportunizmus v srdci, tak sa tak správa nie len v, v politike, ale správa sa tak aj v tej sexuálnej oblasti. Ale veď to je akože, to je podstata tej veci, hej, že, no. že je, to, je to pravdivosť vzťahu a veľmi nemajú to proste nážite tých chalani, čo ti mám povedať. No, no <laughs> a ja sa presne na toto tak pýtam, že potom vlastne Prečo mňa zaujíma, čo takí ľudia hovoria? Že Mňa napríklad za, a, asi až tak nezaujíma, že, že pre mňa tá pravda, že niekto mi hovorí pravdu, ktorú má v sebe, je najdôležitejšia. A je mi skoro asi jedno, že kto to je. Keď proste... Ja sa pýtam, čo má ten... Čo má ten Robert Bezak iné, že jeho počúvajú povedzme aj nekatolíci a tie je toho Oroša, s čím všetci klúčia hlavou proste. Uh -huh. Čo má iné? Podľa mňa možno, že hovorí zo srdca naozaj to, čo si myslí. A podľa mňa to stačí lebo proste všetci tak nejak proste hľadáme a keď hľadáme oza ozajsne, tak sa môžeme spolu porozprávať. Ja som našiel toto, ty toto, aha, dobre, ale keď nehľadáme, keď vlastne máme niečo prikázané, niekde mm. sme, niekde toto je tak a niekde musíme byť tvrdí, lebo to sa tak patrí a teraz je to korektné, alebo proste správame sa tak, aby to akože nejaké naše okolie ocenilo, ale nie tak, ako to naozaj máme v sebe, No tak potom to nikdy nebude mať takú silu pre akože ľudí, ktorí majú na to oči, aby videli. Tak Ježiš Nazarecký to tak robil, ako oni by to mali ano. počúvať. Akože je škoda, že proste nebol YouTube, vtedy možno by to mali jednoduché, keby on by bol býval, nahral určite oh, nejaké insta storky a nejaké YouTube, možno by aj taký kurz ponúkal. Ja som presvedčený, že by, to, že, by sa, že by to bolo veľmi, veľa lajkov by to malo. Malo by to veľa lajkov ano. a proste, možno, že by z neho urobili influencera. Určite áno. Vieš, že, lebo on nosil aj také sandále, tie pekné vieš, tie orientálne, mm -hmm. tak nejaký výrobca by mu povedal, že či si vždy nechce, vieš, predkázňovať a tak. <laughs> ale, ale teraz ako vážne, jednoducho tá pravdivosť v srdci je ako podstatou. Ja si myslím, že keď to ľudia nevedia, lebo sú ľudia, ktorí mnohé veci nevedia z rôznych dôvodov hovoriť, mm. aj sa o to pokúšajú, aj by chceli, ale proste majú rôzne zábrany alebo im chýbajú niektoré zručnosti, ktoré to umožňujú, že asi by to možno nemali potom túto prácu robiť. Hej, že Myslím teraz stále sa vraciam k tým cirkevným kruhom, že keď nemáš schopnosť akože poč počúvať ľudí, keď nemáš mm. schopnosť byť ako naozaj empatický, ale nie takým tým, tým neuveriteľným, akože falošným, sektárským úsmevom, vieš, a takéto, keď ich vidíš, ako oni tak, akože, vieš, a to je normálne ako, si hovoríš, ale vie, to je presne naopak. Presne tento úsmev znamená presný opak. Genesis má takú pesničku Jesus, he knows me, jak to je krásny videoklip, kde sa tak tvária na tú kameru, jak sú no. všetci uh, s Bohom zajedno. Sú zajedno, ale v skutočnosti vieš, ak vieme, že vzadu idú ako templaty proste rôznych, akože intriga a pomsty a takej tej, akože drobnej ľudskosti, hej, mm. ktorá síce vyzerá iba ako smeti pod postelov, ale e, akože keď občas niečo hľadáš a fúkneš do toho, tak to máš akože na celom gezichte. A toto je vlastne tá vec, e, to, to predstierané porozmenie, tá predstieraná tolerancia, tá predstieraná láska, keď sa láska voči blížnemu používa v skutočnosti ako zbraň voči najbližším. Mm -hmm. To je najvyššia miera perverzie a sadizmu ktorá existuje. Uh -huh. Pretože má to všetky črty proste týchto týraných spoločenstiev, kde tie deti, ako si aj ty hovoril, dostávajú bytky, sú sexuálne zneužívané, sú izolované od sveta, od podnetov a hovoria im, že toto v skutočnosti je pre a o najväčšie lásky uh -huh. a najväčšie starostlivosti. A toto je pre mňa niečo, čo z pohľadu morálnej teológie by malo byť skutočne trestné. Ano. Aj tieto falošné úsmevy, aj tieto falošné spíňania rúk a také tie akože paraherecké výkony akože ochodník, ochodníkov z okresných divadiel, ktorí vlastne ani nevedia to už úplne dobre zahrať, ale zároveň akože očakávajú, že aby si im ty veril. Hej. Tak tá, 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 tá podstata akože nepravdivosti toho výkonu je proste, to je level, že o pol v noci necháš proste Netflix, aby ti vybral seriál a samozrejme, že to je rodinná dráma z Anatólie, Turecka, kde proste nejakí ľudia z ulice zadarmo hrajú nejaké epizódne úlohy a že to je presne ono, že to je, že to je takáto úroveň. Presne viem, o akých úsmevoch a gestách hovoríš. Ja predtým, než sme začali nahrávať, som ti spomenul, že teda Uh, štát ma medikuje a veľmi som rád, že ma medikuje, pretože uh, ja som vlastne začal, ja som zistil po nejakom období, keď som odišiel teda z toho spoločenstva, že mám v sebe absolútny nihilizmus. To bolo proste v obdobie, ktoré som mal absolútne prázdno, pre mňa bol vesmír chladný, bez Boha, bez všetkého. A postupne som zistil, že vlastne tak taký život pre mňa nie je uh -huh. a Začal som hľadať všetko možné. U určité obdobie som skúšal psychedelika veľmi, kde som našiel možno, že nejaký kus pravdy, takej spirituality, proste. Uh -huh. ale, ale som rád, že teraz som sa dostal vlastne cez terapiu psych, psychiatrickú a cez uh, vlastne psychológa a potom k uh, psych, psychiatrovi, ktorý mi predpísal keďže mne sa tie problémy z toho detstva, alebo to detstvo vyvrcholilo v tom, že mám veľmi silné obsesívno kompulzívnu poruchu, že som teda nedokázal niekedy výjsť z domu, lebo som proste nevedel kto právo mnoho, aké číslo, neviem čo a proste som strávil hodinu s tým, že som sa snažil vybrať si tašku do obchodu a proste mal som reálne problémy, pretože ten, tá mágia toho detstva bola nahradená to ako keby psychologickou poruchou. S tým, že som z troch detí, všetci traja sme rozvedení a všetci traja máme nejaké svoje. Akože tak vy ste to boli všetci tý... tam v tom, že? Áno, áno. No a, no a v podstate akože z toho v konečnom dosledku vyšlo tak, že ja som u toho psychiatra počul vec, ktorú akože on podľa mňa, neviem ani či je to bežné, že to tak povie, ale on mi povedal, že no, že za toho si ty sa môžete rodičom poďakovať. A, no. a poďakoval uh, si. Ja, ja sa s nimi nerozprávam momentálne, ja nemám dôvod, ich nejako osloviť, uh -huh. dokiaľ by oni sa neospravedlnili mne prv, prv, najprv, pretože uh, oni sú v pozícii rodiča. Čiže majú kedykoľvek možnosť v dnešnom prepojenom svete ma kontaktovať a ospravedlniť doptedy ja ich určite nechcem uh -huh. kontaktovať. Ale v podstate teda dostal som lieky antidepresíva, ktoré sa Asi. na liečenie obsidy používajú a myslím si, že mi veľmi pomohli. Je to iný život. Uh -huh. e, Není to to isté, ako byť nemedikovaný, ale akože medzi tou voľbou mať e, každodenný proste polovicu mozgu zaprataného nezmyslami kvôli tomu, že ten mozog sa proste v nejakom období musel brániť mm. voči proste musel si urobiť skafander voči, voči proste absolútnemu ale nikto nebude sa toto braný na zodpovednosť vieš napríklad. Ja som o tom hovoril vo všetkých verejných mm -hmm. médiách, ale nik neviem o tom, že by niekto prišiel a riešil napríklad tú sektu alebo tak. Ja si myslím, že to už možno je na. Nie na mne, už, už to nie, že nie že je. Oni na tých... fungujú stále ešte, vlastne. Samozrejme. Sa ktoré... Ľudia tam chodia a postupne proste sa mi ozývali mnohí, aj ktorí teda, že majú niekoho poznajú, alebo aj ktorí stade odišli a absolútne každý mi potvrdil. Nielen takéto problémy, veľmi časte samozrejme sexuálne problémy, ale proste aj problém nejaký kvôli tej izolácii, zaradiť sa a tak ďalej. Možno majú percenta uh, z liekov z farmády. Ah, to by bola že, veľmi zaujímavá konšpirácia. Že, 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 do, že dohadzujú vlastne. Áno, <laughs> áno, že by sa dalo vyrábať. Ale aby... myslím si, že v dnešnej dobe, akože tých liekov je yes, v podstate málo. Ja som mal totiž nedávno aj problém, že sa sem prestal dovažiť liek, na ktorom som teda akože reálne každý deň fungoval, takže som pár týždňov uh, mal veľmi pračudesné statusy uh -huh. na sociálnych sieťach, lebo ano, mi trošku To som, šíbalo, všimol, z toho. To som si všimol, no. no, tak uh, ono sa to prejaví. keď. To, to som tak... si myslel, že Romana Tabak sa k tebe nastihne. No ja občas, občas mi švitori, ale potom si dám lieky, no. Dobre, Ale tak ja robím stand-up komikát, tak ľudia to berú. Áno, tam je to dávko. inak, veľmi dobre si hej. sa upratal, ako sa hovorí. Hej. A oni hovorili, prorokovali vlastne, tam bola prorokyňa tá Jordi a, a, a ho prorokovali, že ja sa stanem kazateľom, že ja budem kazateľom. Preto aj veľmi chceli, aby som dodržiaval čistotu mhm. a stal som sa kazateľom, ale úplne nie takým, akým si asi predstavoval. ale proste cestuješ. Si potulný kazateľ. <laughs> Alô, ja som. Dobr hey. dobrého, hey. dobrého naladenia. Ako švítory riadne, s tým ja nikdy nemám problém, ale zase ja to hovorím fúd, že podľa ovocia ich poznáte. Ja chodím po Slovensku a rozsmievam strašné množstva ľudí. Po no. Slovensku, po Čechách, po Viedni, po anglicky, po slovensky, proste kde sa asi. dá a kde to ľudí baví, vedia ja si to pozrieť na internete, často mi píšu, že majú proste z toho zábavu. A ja si myslím, že teda to moje ovocie je, že sa zabávajú. Ovocie tej sekty vidíme na tom asi, čo som povedal. Ale za takú ako neprimer, ani vysokú cenu by som povedal, ale tak hádam sa z toho. Áno. Ale možno, že ty ani nebudeš chcieť sa z toho vysekať, vieš, lebo si budeš hovoriť, že prestane mi to šlapať celé a potom už nebudem môcť robiť stand-upy, no, vieš, lebo, to je, <laughs> lebo nevieš, do akej miery je tá inšpirácia prepojená, vieš, do uh, Ja som akože stand-upy začal robiť pred 11 rokmi, mm. keď som ešte nemal o nejakých liekoch... Asi Jasne. ešte, ani No, psychedelika asi som mal, ale... Uh, som liek mi nenazval. Ale... to, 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 to <laughs> š... už, uh, akože je to uh, podľa mňa na tom, na diskusii, tak dneska sa v zahraničí už používajú. Konkrétne tie, ktoré som ja používal, bo ja som si to tiež nevyslúcal mm -hmm. z prsta, ale som si našiel na internete odborné články. A, to automedikáciu a, si robil, hej, takú, Áno, veľmi hlúpu a tínedžerskú, ale teda proste ten psilocibin alebo LSD ale sa používa na liečbu od no poruchy, čiže ja som si to reálne vedel vyliečiť v tom období, len to nebolo úplne... Uh, ale už je premlčacia doba, takže teraz už som nevidel drogu ani uh, som si nepamätám. A musím ešte povedať, že sa pripájaš z Kalifornie, že nie si vlastne <laughs> s nami v štúdiu. <laughs> a... Toto je môj 3D avatar. Áno. Uh, áno, a dokonca už sa lieči aj uh, taká tá zložitá posttraumatický stres uh, vojakom, ktorí sa zúčastnili bojových operácií. Tak viem, že už nejaké kliniky, hlavne v Spojených štátoch, dávajú vojakom napríklad na na tie poruchy spánku, ktoré sú ťažké ano, v tejto... Ano. V tejto... E, dokonca veľmi sa je úspešné e, vlastne pre ľudí, ktorí treba majú e, smrteľnú diagnozu, že je to hmm. isté, tak pre nich e, tie psychedelické zážitky bývajú obrovským spôsobom pomáhajúce, pretože tam ako... Toto je čisto moja hypotéza, uh, nejakým spôsobom to neopieram o nejaké vedecké, nehlásam to a nemusíte napísať, že Dano Čistý povedal, ale v mojom vnímaní hmm. je to minimálne tak, že pri tom, pri tom zážitku uh, psychedelikami je spirituálny zážitok, ktorý je podobný meditácii, modlitbe hmm. alebo uh, nejakej takej technike, kde človek ako keby ide tam o tú stratu toho ega alebo zníženie toho ega. a... Mm, Mám pocit, že je to spirituálny zážitok, ktorý lieči a takýto môže byť aj mm -hmm. veľmi účinný, napríklad v prípadoch hraničných, ako je treba takýto problém po nejakom nejaká posttraumatická porucha, alebo treba blízka smrť. Tak navyše československá psychiatria bola priekopníkom, vlastne so Stanislavom. Ale to, čo si povedal, o tých, lebo to sú vlastne také izolované. E, emócie náboženské, že je to e, istá duchovná skúsenosť, veď napokon rôzne kultúry, hlavne ako šamanského typu, dodnes používajú tento typ podnetov na taký ten bezprostredný ako zážitok náboženský mm. alebo iniciačný môžeme nazvať. Čo je veľmi zaujímavé vo vzťahu k veľkým náboženstvám, si myslím, že dokázali istým akože nezvrátiteľným a nespochybniteľným spôsobom preniesť tento zážitok e, náboženský alebo transcendenčný, ne iba e, udržať ho že iba vnútorne, ako vo vnútornom mm -hmm. prežívaní, ale istým spôsobom akoby zasiahli alebo posvetili, pomôžem si takýmto slovom, aj priestor, v ktorom sa to odohráva. Mm -hmm. e, že e, tá ceremonialita alebo obradnosť v kombinácii s architektúrou, a s hudbou vytvárajú akože vyššiu a pevnejšiu št štruktúru vlastne toho náboženského zážitku. Mm. Uh, tie priestory častokrát ostávajú označené tými náboženskými zhromaždeniami, aj keď tam nič práve nie je a keď tam vôjdeš sám, tak akože cítiš to, hej, že ostáva to tam. Že tá, uh, keby som bol uh, influencerka uh, Tzv. tvorkyňa obsahu, ako si mi mm -hmm. teraz píšu. Uh, a otváral by som si teraz túto nejakú škatulku darovanú z nejakej firmy, aby som ti zároveň hovoril, že každé ráno vyjde slnko a preto je nový deň. Mm -hmm. A mal by som 70 tisíc lajkov, lebo je to múdrosť, akože, ako, ako skojela proste. Je to... Vieš, tak, by sa za to Koľo, Proste by... Chudák inak, mne je holú že on tie knihy nezačal vlastne na Instagrame písať, lebo tam mi ah, to išlo veľa aha. lepšie, čo sa týka ako platených partnerstiev. Mm. Ale vrátim sa k tomu, že máš vlastne tu, ten priestor ostáva veľmi silne poznačený. A použil by som slovo energia, hej? Mm -hmm. To som vlastne chcel povedať od začiatku, kým som sa tu začal zamotávať do týchto akože uh, insta veci. Uh, tá energia je v skutočnosti nejaká, uh, je to nejaká zmes uh, dojatia a možno spomienky na stav, keď sa cítiš dobre. Uh -huh. A keď vôjdeš do kostola, alebo do chrámu, ale to sa už týka aj veľkých, že môžeš prísť do buddhistického chrámu, kdekoľvek. Uh -huh. A to je niečo strašne zaujímavé, čo sa v tých priestoroch vlastne odohráva. A a dokonca to funguje aj v kalvínskych kostoloch, kde nie je vôbec nič. To je zaujímavé. E, kalvíni proste sa rozhodli, že svet vysťahujú. Mm -hmm. e, akože, že veľké tie také slávnostné náboženstvo majú tendenciu akoby, že stále zariadovať tie kostoly a pridávať mm -hmm. ako... E, pridávať hmotu, hej. Mm -hmm. A kalvíni sú vlastne, že prvá, akože, že metafyzická firma, že ktorá máže vysťahuje kostol, hej, že mm. oni nenechajú že nič, hej, že to ešte je taká sú... modernejšia estetika. Áno, oni sú takí proste, že ešte aj keď máš akože nejaké fresky staré, že oni to zatrú na bielo, vieš, aby mm. ako nebolo nič proste, lebo že ty sa nemáš akože čo rozptilovať, hej. No ale, ale ty sa musíš vlastne rozptilovať, lebo, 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 tie podnety sú strašne dôležité a všetky sú súčasťou um, nejakého obrazu, ktorý sa ti potom nahráva do hlavy a ak to funguje tak, ako to má, mm -hmm. tak vlastne je to strašne uh, dobrá vec a ty si sám seba uvedomíš ako človeka, ktorý nie je ešte úplne stratený. A preto je to vlastne zaujímavé, že na tej vyššej úrovni, ale to je iba akože na doplnenie toho, čo si hovoril, že tie individuálne zážitky uh, sú zase veľmi ako akože sú veľmi intimné. Áno, trošku sa ti vyhovoria niekomu. Áno. A ö, <coughs> tieto, čo hovoríš, ö, ja keď som mal prvý špeciál, ktorý som mal v jame levou, ako Daniel v jame levou, tak ten špeciál vlastne, keď tam človek vošiel, tak bol od 18 rokov a vítali ho vlastne dve hostesky, ktorí boli hore bez. Vlastne tie kontrolovali lístky. A každý sa správal teda nejako, niekto sa hambil, niekto okukoval, niekto, každý mal na to reakciu, čo ja veľmi rád robím, vyvolávam reakciu, ale uh, potom v špeciál špeciále som mal vlastne o tom, že no, že, že, že vy mhm. viete, že mužské bradavky sú OK, že to celú omšu sa môžeš pozerať na tie mužské bradavky, mhm. tam je to v poriadku, aj keď ti trošku stvrdne, je to v poriadku. Ale keď ženské baravky uvidíš, to je diabol Satan a za to sa musíš hambiť. <laughs> Ale to je tá vec. To je stále Hello? tá vec. že Žena je akoby že nespolahlivý. Nosi, nečistá, nositeľ nečistá, nečistoty. No. Ale ono. Pre mňa je zaujímavé to. No to je že... blúd antropologický, hej, akože o... to treba pomenovať jasne. A ešte akože v tejto súvislosti mi prichádza vlastne na um to, že jeden, toto je jeden z dôvodov, prečo sa tu mnoho vecí nezmenilo, hmm. lebo toto je vec, ktorá ktoré tie náboženstva akože zámerne nechávajú v takej tej akože... Toto je fascinujúce. Dokonca vieš? aj keď sa ale na to pýtaš, podľa mňa takých ľudí ako je Halik, neviem, či ti dajú úplne uspokojivú odpoveď, tam by som proste išiel. Vieš, išiel by som skôr do tých elit, lebo akože od týchto nedostaneš nič. Ale že spýtaj sa fakt proste tých, ktorí naozaj vedia, spýtaj sa prečo je vlastne mýtus o tej ženskej nečistote alebo o rajskej o tom rajskom príbehu, ako keby pendlovaný do nemoty. Oni ti povedia síce, že metafora neviem čo, ale hej, ale pendluješ príbeh o tom, kde žena je ako keby menej cenná za prvé a za druhé je nejakým spôsobom nositeľom toho od toho hada. A teraz napríklad ľudia sa v dnešnej dobe nad týmto zamýšľajú. Točí Juliana Horvatová film Čistota. Pretože reálne byť ženou, treba z katolíckej cirkvi, už ťa dáva do cenej pozície. No tak sú kultúry, ktoré napríklad ženy počas, počas akože vylúčujú zo spoločenstva. Ale to je spojené zase s tou to vecou, čo sme hovorili, že nečistota... Pre nich je niečo, čo... Oni sa toho strašne boja, lebo v, v, v histórii náboženstva alebo v antropológii náboženskej hovoríme vlastne akože o magickej kontaminácii. Hej? Mm -hmm. To znamená, že ty máš extrémny stá strach z toho, že e, niekto, s kým budeš v kontakte, kto je neči nečistý, ťa akože nakazí, že, že aj ty sám sa ním staneš. Napríklad celá tá diskusia o tom, že že homosexualita sa vlastne akože šíri medzi ľuďmi, uh -huh. má pôvod vlastne v tom princípe ako magickej kontaminácie, lebo oni si proste myslia, že ty keď ideš s tvojim kamarátom gejom akože na obed, tak po obede je z teba gej. Trošku proste, začínaš... Je, vieš, akože gej, niečo hej, tam ide, vieš, hej, niečo hej, preskočí hej, proste. A táto magická kontaminácia v skutočnosti uh, zasahuje uh, predovšetkým ženy v, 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 už, už v rannom stredoveku uh -huh. A to je vlastne to, prečo sú ženy špecifickým spôsobom akože čistené očistným ohňom, lebo sú považované za nečisté, sú považované za nekontrolovateľné počas sabatov, ktoré síce neexistujú, ale napriek tomu ľudia sú za to odsudzovaní a vraždení masívne. Mm -hmm. A tá myšlienka akože očistného ohňa je spojená s, akože s čistením sveta, že tí ľudia sú vlastne len akýmsi odpadom mm -hmm. kontaminačným, ktorý. Keď sa dá preč, tak ten svet akože sa navráti k nejakej pôvodnej čistote. Žiadna pôvodná čistota sveta samozrejme neexistuje, pretože je to, je to metafora, ktorá bola použitá na úplne iný typ situácie. Na to tu ano. teraz nemáme akože čas Jasné, a priestor. Ale dá sa to veľmi rýchlo. Ale vysvetli. používa sa to neustále akože proti ľuďom a špecificky sa to používa proti ženám, a pozorujem, že tento kontaminačný blúd sa dnes používa aj vo vzťahu k LGBTI ľuďom. Áno. A keď vidíš reakcie v takých tých akože sociálnych chránených dielniach na Instagrame a na Facebooku, tak oni reálne stále hovoria o tom, že vyčistíme to tu, očistíme mm -hmm. to, He, že tí ako človek s kompuzívno obsesívno kompuzívnou poruchou veľmi dobre vie, že ona môže mať aj prejavy, že že dookola čistíš, ano. dookola čistíš ano. vlastne. Čiže ja si myslím, že tam je aj akože istá klinická zložka, hej. Uh -huh. Určite áno, akože uh, pre mňa akože tieto veci sa veľmi často dajú vystopovať. E, ja mám hrozne rád napríklad historicitu biblických udalostí, je to niečo, čo ma fascinuje. Ja strašne rád si o tom čítam, zistujem veci alebo tak, ale už proste v tejto o, tá rozpráva o tom, o tej homosexualite, keď sa obier, opierame o nejakú o, Bibliu alebo proste biblické príbehy, tak v dnešnej dobe akože reálne nemyslím si, že vzdelaný teológ povie, že príbeh o Sodome a Gomore sa dá aplikovať na rok 2023. navyše ten príbeh Uh, niektorí interpretujú veľmi zaujímavo tak, že nešlo v tom meste o uh, typ sexuality, ktorý sa tam dial, ale o nepohostinnosť, o to, že mm -hmm. chceli útočiť vlastne na tých uh, anielov, uh, že vlastne tam reálne ne neboli dobrí ľudia. Uh, tam metaforický príbeh, ktorý je z, z čias niekoľko tisíc rokov, keď uh, teda dúfajme, že sa spoločnosť vyvinula nejako a možno by sme sa nemuseli inšpirovať napríklad áno, keď si bol v púšti, tak si to bravčové asi nevedel tak úplne upraviť, no tak sme ho zakázali a bolo to božie nariadenie, pretože nám bolo lepšie, už, nám, už sme neboli takí chorí, ale keď si 23 ho vieme upraviť, tak možno, že sa dá jesť. Ale, ale som Aj. úplne OK, keď si niekým povie, že toho nebudeš jesť, alebo takto. Nie som OK, keď niekomu ubližuješ preto, lebo si myslíš, že interpretácia tvojho tisícky rokov starého príbehu je tá správna. Proste, ako hovorila Ofra, keď si proti gej, proste svadbám, tak si proste nezober geja za a to je celé. <laughs> akože nie je to tvoja vec, hej, ale ty zároveň vždy naražáš na to, že keďže ľudia trpia nejakou akubíže, poruchou z magickej kontaminácie a musia stále niečo čistiť, tak zároveň si myslia, že je to ich náboženská povinnosť, až misia vlastne ten svet čistiť. Čiže my sa dostávame do situácie, keď sa s nimi vlastne ako nedá o tom rozprávať. A na to máme moderné demokratické štáty, aby ich legislatívo zastavili a povedali im, že všetci ľudia sú si rovní uh -huh. v právach aj v povinnostiach. Vaše náboženské predstavy sa vzťahujú na vás. Uh -huh. Tam to končí proste. Uh -huh. Lebo keby každá takáto partia začala v spoločnosti presadzovať svoje, tak uh, vieš chodili by sme aj s pejzami ako proste najzbožnejší židia, aj by sme mali zároveň turbány ako sigovia, mali by sme boh... dreadlocky ako rastam, ani vieš, že to sa nedá proste. Ako Málo že... kto by bol taký čistý ako my. Preto... Tak. Ja si myslím, že už sme aj časovo takto. Dalo ešte... dal no by som čistý, vidíš. Je to tu? Ja to, Daniel znamená, boh je môj, iba Boh ma môže súdiť, ano. Boh je môj sudca a čistý, čiže a navyše je v Titovi napísané čistým je všetko čisté. Takže ja si tieto veci beriem veľmi k srdcu a ďakujem ti, že si tu dneska bol. Ja by som ešte dal tie odporúčania, my to dávame. tak. Dáme hovor. odporúčania, ale ja si ja si, mne sa veľmi páči, že ty si z tých, použil si asi tri alebo štyri citáty biblické mm -hmm. dnes v tejto diskusii a všetky sú také, čo proste Ľudia vyšetrovateľa FBI aj nájdu v pivnici toho čáva, čo 40 rokov ho čakali a hľadali, lebo má za sebou 30 obetí. <rý> <rý> Vieš, to sú tí, čo to majú tak napísané. Že ano, ano, čistému ano. je všetko čisté Vesne, a tam také. také ako ja... vieš, v Ja to furt že buď by som bol stand-up komikom alebo seriový vrah, takže tam si není Tak ta, toto je dobré. Toto jo. si si dobre vybral. To, takto sa to nejako vyvorbilo, tak je to, je to fajn. Odporúčania? No. Hoci čo? Máme, že hoci čo. Niečo, čo by si chcela, aby ľudia Bo boli tomu vystavení. Akože môžeš, aby, ak, aj, aj aby boli tomu vystavení. Ale, ne, ne, ale my sme boli akože o umení. Dobre, Dobre. Ne, ne, nechceš pilates. Ja by som a, Akože odporúčaš pilates? Pilates aj o polnoci. To je hmm. druhá vec. Ale z umenia uh, odporúčam niečo, čo vlastne ešte nie je. Hmm. Ale vlastne veľmi sa na to teším, čiže už to odporúčam a viem, že to nebude zlé. Lebo lebo, lebo už sú ľudia, ktorí to že videli a veľmi odporúčam nový film Martina Scorseseho, oh. ktorý ide, myslím si, že v oktobri do Kín mm -hmm. a je o, o vraždách vlastne indianských princezien v Severnej Amerike, ano. ktorí boli dedičkami bohatých ropných polí a bohatí belosi sa mu chceli dostať, čiže aranžovali si s nimi manželstva a potom mm. ich vlastne zabíjali. A je to presne princíp zase tej akože, pohľadu z vrchu e, nejakých nehanebných, nenažratých bielých mužov, ktorí toto robili tam, alebo robili to aj v Ciudad Juárez v Mexiku. A v tejto súvislosti zase odporúčam Boláňov Romána, 2066, ktorý vo veľkej časti pojednáva o vraždách žien na mm -hmm. severe Mexika, ktoré dodnes neboli vlastne objasnené, ale sú to už stovky vlastne obetí. A niektorí e, dokonca autory hovoria, že už asi cez tisíce žien bolo zavraždených v okolí mesta Juárez. Takže tieto dve veci e, odporúčam práve preto, že sme sa rozprávali, akoby, že aj o nečistote a skoro všetky tieto dievčatá boli opäť zavraždené kvôli nejakej zvrátenej myšlienke o tom, že ženy sú nečisté alebo sú nositeľkami magickej kontaminácie, pretože majú v sebe nejakú nekontrolovateľnú sexualitu. Mm -hmm. Ďakujem vám pekne. Ja, mne si pripomenul samozrejme klasický film, keď si skôr si ho spomínal, Taxi Driver kde uh, teda, neviem, uh, určite by som sa nechcel inšpirovať Robertom De Nierom v tomto <laughs> filme, <laughs> ale, ale myslím si, že to stojí za to vidieť. Killers of the Flower Moon sa volá ten film, ktorý sa od ho chystá. Áno, ja som nedal vlastne titul, prepač, ďakujem, že si ho A... dohral som. A ešte odporúčam, keď sme sa rozprávali o čistote ženskej s krásnymi obrazmi, k tomuto je podľa mňa film od Luisa Buňela Belle A to si veľmi dobre ty trafil teraz. No, takže Možno tak... by ho mohli púšťať pred tým skorzizim. Áno, to by bolo veľmi zaujímavé, takéto hádzanie toho blata. Hej. <laughs> dobre, ďakujem, ďakujem krásne. za pozvanie. Ďakujem, že si došiel. Čaute. Ďakujem, čaute, čaute. Kultúrka